tiež pobaviť. A všetci hej! Zatiaľ nik netuší, že môj problém bol v skutku závažný. S priateľkou som sa nezhodol, tak som ju vyriešil. A tak si letím, míňam po schodiach ako pelikán. Dúfam, že to dnes rozchodí, možno ma rozcvičia. Že nad chodníkom vyberiem to ostrou zákrutou. Ticho ako vietor preženiem sa nad snekou, na potešenie oka prekvapených divákov. Ja tak si letím, na chodník padám, ako by náhodou. Po schodiach sa menia veľkou rýchlosťou. Míňam okná plné susedov, všetci sú zvedaví. Čakajú, keď už dopadne, chcú sa tiež pobaviť. Pa-da-da-da-da-pa-pa-pa-pa. Pa-da-da-da-da-pa-pa-pa-pa. A teraz aj zo Zlatých hradov. Pa-da-da-da-da. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme za pozvanie. Dovoľte, aby sme predstavili kapelu, ktorá je teraz na pódiu. Pomôžete nám s tým, dobre? Lebo na pódiu je skupina, ktorá sa volá... Teraz bolo trošku viacej dievčat počuť. Chlapi, poďme sa hecnúť. Na pódiu je skupina, ktorá sa volá... Fantázia. Solová gitara, akustická gitara. Lacik je tvrdý. Dobrý chalan, keby som bol baba. No, nerozvádzajme to. Vzadu sedí bubeník, ktorý drží rytmus celý koncert. Jediný môže sedieť Tibor Sabadoš alias Libike. Ideme ďalej. Sme kapela, ktorá má ďalšieho solového gitaristu, ale aj akustického, ale aj vokalistu, skladateľa, textára. Toto je Maťo Žúži alias Fefe! Dobrý večer. Som sa pýtal Šarkana, že ako ho mám predstaviť. Ja už som ho predstavil, počkajte ešte nie, dobre, stop, nič som nepovedal. Ako inžiniera. Ako inžiniera, dobre. Jak som to povedal. Tancuje, spieva, na gitaru hrá, moderuje. Inžinier Peter Novák alias Šarkan! Ešte raz krásny dobrý večer a hlavne ďakujeme za pozvanie naozaj, pretože takýto sobotný večer, komu by sa to snívalo, máme, že ďakujeme, fakt nádherná atmosféra, je tu vás tu veľa a my sa máme veľmi dobré. Ja by som chcel okrem všetkých tých, čo sú tu na pódiu, pozdraviť aj ľudí, čo nie sú na pódiu, konkrétne, alebo tak z kraja, stojí tam Jarko a Viktor, naši technici, ale chcem pozdraviť aj našu Kiku do merchandise stánku, to je ten červený stánok, kde si po koncerte môžete, alebo aj teraz už, kúpiť trička, mikiny, ja neviem, platne, albumy, vložky do topánok, proste všetko tam máme, ale hlavne, už sa blížia Vianoce, už aj také oblečenie nosíme, takže už si môžete tam predchystať niečo. Ja by som ešte rád, už sme to povedali, náš Branko, náš pán zvukový majster má zajtra, ale on tu ešte bude aj po polnoci, takže vlastne tak trošku dnes oslavuje 45 rokov, všetko najlepšie, Branko, tentokrát naozaj, ahoj, všetko najlepšie. Happy birthday!
ešte, aby som nezabudol, my tu máme aj tohto pána, ktorý hrá na veľmi zvláštnej gitare. Ona má len 4 struny, niekto to volá basová gitara, niekto taká tučná gitara, niekto zbytočná gitara, to je jedno. V každom prípade tento pán sa volá Tomáš Doľanský, ale my ho tak nevoláme. Toto je náš Xo! Wow, je to naozaj že fantastický večer. Šarky dáme, hej? Musíme. Viete čo, robte to, čo Xo, prosím vás. Teraz všetci, dome, že oholený, neoholený, ruky hore, takto kývte ako on a robte presne to, čo on. Toto je parádička. Postaňme tu Xo. Zajtra nejaké ubytovanie, okamžite, manažér. Prosím vás pekne, nemáte niekto 5 postelí, 8 až 10? Áno, tam vidím prvá slačka, druhá slačka, chalaničko. Uvidíme. Bránko, ešte raz všetko najlepšie. A vieš čo, kým teda úplne odídeme z tohto pódia a budeme dúfať, že nás zavolajú naspäť, tak vieš čo spravíme? Dáme ešte raz ten refrén. Čo ty na to, hej? Pesnička Vetroň. Ja to skúsim odpočítať. Ste pripravení? Raz, dva, tri.